Tak, vítajte v mojom prvom streame. Ideme si zahrať Mordor Tedrones. Prepáčte za tento zvuk, lebo ako teraz to je toľko proste. Dáme si event, dáme si trojku a skúsime to celé dokončiť. Ja budem ticho, dobre, aby ste mali taký relax trochu. No. Ty kokos, joj, také ťažké. Bože. Prepáčte, to som iba chorý, no. Kvôli našom mazlíčkovi, no. Ejej. Nie, ja som pre toto, dobré. Ty kokos! Tak, trávne. Ten jump mi skoro vôbec nefunguje. Fakt? Ty kokos. Fakt? Ja skoro ani neskačem tak vysoko. Wow. Wow, ty kokos, fakt. To fakt, bože. Joj. Prepáč, ja som taký nervózny. Ale to sa fakt nedá. Mal som dneska meniny, tak by sa mi mohli dať aspoň nejaký odber, alebo like, alebo zvonček, niečo také. Hej! Nie, povedz. To sa nedá, ty kokos. Nesmiem zomrieť! Ty kokos! Chvála Bohu. Nie, ty kokos! Dám to! Ty kokos! To bol taký jednoduchý jump. Ne! Vôbec nechápem, prečo tam je tieto bloky. Akurát to je stieň. Čo je na tom také zlé? Blbé snehové gule. Ale nehovorte prosím vás do komentárov, že
som Čech. Nie som Čech. Som normálny slovenský chlapček. Nie. Wow. Ty kukus, ja sa tam nikdy nedostanem. Dobre, jem speedrun. Fakt. Budem ticho. Joj. Ďakujem za 3 odoberateľov. Pokiaľ ste moji fanúšikovia, môžete aspoň like alebo napíšete do komentára. Ja neviem, asi komentár. No neviem. Ale my pôjdeme spať, viete, však je tma. Nie, joj. Toto je trochu... No, to je len tak, toto video večera. Aj, takto je stream. Ale ďakujem za môjmu fanúšikovi, jednému aspoň, kde dáme odber, takže dneska mám 3 odoberateľov. Pokiaľ ho chcete prekonať, máte ešte šancu. Mne to vôbec nevadí. Ale neviem, či máme ešte 4. Ale čo si myslíte, koľko dáme? 100? Či nie 100? 10, 100, 1000, 1 milión. Čo si myslíte? Dáme to? Ja si myslím, že to nedáme. Pokiaľ nezomrem, tak musíte mi dať like aspoň. Ty kokos. Toto je posledný pokus. Kokos, joj, to mi nedáte. Pokiaľ chcete, tak dajte. Ale myslím to fakt vážne. Pokiaľ mi fakt vy nedáte odber, tak asi budem na 4. Neviem. Som chorý, ale asi neviem. Prepáčte, to je moja mama. Počkajte, budem chvíľku avkovať. Tak. Prepáčte, to je iba moja sestra. Asi to vy nepočujete, ale asi ma nebudete počuť vo videjkách asi. Neviem, mám asi hlasový problém. Ja som alergický na skrečkov, viete. Kokos, joj. Potrebujem nejaké, aby som mal 100.
Mám toho veľa ináč. No tam idem. Toto natáčam 10 hodín a nejakú minúty kokos. No, neviem. Videá sú niekedy také. No. Fakt, niečo mi vôbec funguje. Au! Ty kokos. Nie! Joj. Nie, nemôžem. Až potom. Ty kokos, ale to sa nedá, to je také ťažké, joj. To sa nedá. Joj. Joj. 3, 4. Aha, to je akože pauzme. Joj. A to není mama, škoda, mi malo doniesť nervky. Aby som si mohol s mojou starkou strieľať. Au, dobre. Whoops. I'm here. Dá sa to. Ne, ešte toto. Nie, ty kukula, som bol tak blízko. Jo, ja to nebudem zase. Som tu. Tam by som mal ísť. Ale nie, toto je skrátka. Ty kokos! Joj! Spadol som. Idem zomrieť. Para. Nikdy. Nie. Áno, ty kokos. Nesmiem spadnúť. Raz, ty kokos. Raz, 2, 3, 4, 5. Ešte nie, idem to vyskúšať s touto krátkou. Tak na toto zabudni, tam nebudem chodívať. Bože. Mám ukončiť stream, lebo je zle asi, mám ísť spať asi. Neviem, pokiaľ mi povie. Ale môžeme sa popozerať YouTube chvíľku, ak chcete. Ja mu fakt ďakujem môjmu fanúšikovi, že mi dal odber. Ináč, viem, že komentujem, ale mne to tak príde, no. Také. Zaujímavé. Ty kokos! Bože. Asi. Ma už bolí ruka. Ja neviem. Asi tam končím. Alebo dáme iný server. Happy New Year 2025. Aha, vieme.
pozrieme si reklamu iba chvíľku. I want you to choose me over and over again. Not because I forced you, Toto but nebudete počúvať. because you'll come to Neviem, crave či me. to počujete. And you will come to crave me. In Talkie, you can have different intimate conversations with all sorts of AI characters. All of the responses are quick, and it's like talking to a real person. Download Talkie today for free. To je Kaj? Pane Bože, no... Som chorý. Dobre. Ako to teraz vyzerá? Tak toto som zvedavý. Takže... Tak ne. Tak asi ukončím stream, sa mi zdá. Mám iba 92. No, moc sa mi nedarí. A už to točím 18. Neviem, asi to je krátke, tak ja to asi ukončím. Jaj, no počkajte.